Rýchlosť, pohodlnosť, dostupnosť, spoľahlivosť. Základné atribúty našich služieb pre vás a vašu rodinu. Ako sú z ich úrovňou, kvalitou i rozsahom spokojní obyvatelia Považskej Bystrice? Dala som si raz šiť kabát, nebola som spokojná, tak odtedy do krajčírskej dielne nechodím a ostatné práčovňu nevyužívam, mám automatickú práčku. No tak ja si myslím, že v Považskej Bystrici je málo služieb. Opravovať auto si chodím trebať do Byče, pretože tam čakám týždeň a zoberú ma hneď. Situácia sa vylepšila už toho času a sa aj vylepšuje, lebo okresný národný výbor vydal propagačný materiál pre služby v našom okrese a náš podnik vydáva ďalší propagačný materiál, ktorý v krátkom čase bude vydaný a myslím si, že toto prispeje k oboznámeniu našich občanov, kde majú tieto služby hľadať. Lebo my mnohokrát zisťujeme, že služby poskytujeme niekoľko rokov a naši občania o nich nevedia. Na nových sídliskách žijú predovšetkým mladé rodiny. Tisícky rodín, kde sa už ženy nechcú ani nemôžu uspokojiť len s úlohou domácej panej. A tak potrebujú kvalitné služby. Kto im v tom pomôže? Napokazil sa mi šiaci stroj. A chodila som tam, hádam, 3 mesiace, že proste stále tam bola cedula už od júna, že je to zatvorené pre ochorenie. A odtedy som tam nebola, neviem, či to beží doteraz, už rok, ale ťažko asi. Otvorí sa okno jedno, rozbije vám dvere na obývačke. Poďte ho dať za skly dolu, je tu sklenárstvo spravené. Tu vám ho nespraví nikto, to je akorát napísané len, že to je sklenárstvo. Musíte ísť dolu do mesta. A aké tu máte služby iné? Okrem holičstva, kaderníctva, tu nemáte nič. Považská Bystrica má v porovnaní s inými slovenskými mestami aj ďalšiu osobitosť. Len jeden podnik služieb a výroby, Považan. V okrese nemá svoje sídlo žiadne výrobné družstvo, čo už pred rokmi využili konkurenčné výrobné družstvá z okolitých okresov, ktoré aj Považsko-Bystričanom ponúkajú svoje služby. Jednoducho, služby v okrese zanedbali a dobehnúť dlhoročný sklz nebude jednoduché.